Milí kolegovia z Cejkova, som Ľubo Lanátor a učím na gymnáziu Jura Hronca v Bratislave. Nenechajte sa zastrašiť, držím vám palce. Dobrý deň, volám sa Vladimír Cermoman. Kolegovia zo základnej školy Cejkov, veľmi si vážim, že ste sa dokázali vzoprieť voči zastrašovaniu a nátlaku. Nikto nemá právo vás nútiť do niečoho, s čím sa nestotožňujete. Najlepšia obrana proti tomu je zverejniť to. Ak v tom budete potrebovať pomoc, môžete sa na mňa obrátiť. Som s vami a držím vám palce. Milí učitelia základnej školy Cejkov, rád by som vás pozbudil k tomu, aby ste mali odvahu postaviť sa voči akejkoľvek forme nátlaku. Ak tolerujeme nátlak páchaný na nás, dávame tým zelenú celej spoločnosti, že takéto správanie je akceptovateľné. Že ho môžeme akceptovať u žiakov, že ho môžeme akceptovať v celom spoločenskom svete. Veľa odvahy a veľa sily vám prajem. Milí kolegovia v Cejkove, volám sa Mária a som z Ružomberka. Vieme o vašej situácii a chcem vám odkázať jednu vec. Určite sa nenechajte zastrašiť. Držíme vám palce a sme s vami. Kolegyne a kolegovia zo základnej školy v Cejkove. Vieme, čo je to pracovať v stresovom prostredí, ale vieme aj, čo je to pracovať v pohodičke. Poznáme význam slov, ako je zastrašovanie, bossing, šikana na pracovisku. Vieme, čo znamená, ak sa niekto vyhráža zadržaním mzdy, aké sú povinnosti nás, učiteľov, ale na druhej strane vieme, aké sú naše práva. Poznáme aj tie, ktoré má riaditeľ školy, ktoré má zriaďovateľ. Vieme, čo sú to originálne aj prenesené kompetencie. Vieme, ako má prebiehať voľba riaditeľa školy. Sme v kontakte so štátnou školskou inšpekciou, aj krajským školským úradom a stojíme za vami. Nebojte sa. Nie je ale v poriadku, ak niekto na vás v zamestnaní sústavne dlhodobo kričí. Ak pracujete v strese a nemôžete podávať 100% výkon. Uvedomujeme si, že v takom prostredí nemôžu byť ani vaši žiaci predsa spokojní. Ste profesionálky a profesionáli, ktorí vedia, ako sa vaša práca robí a vy to viete najlepšie. Stojíme za vami a sme pripravení vám pomôcť. Nebojte sa. Milé kolegyne a kolegovia, učitelia z Cejkova. Som taká istá učiteľka ako vy, učím v Košiciach. Ste veľmi statočné a odvážne a my vám veľmi držíme palce, veľmi vás podporujeme a poznám mnohých učiteľov, ktorí sú v podobnej situácii ako vy. Nedajte sa zastrašiť, nikto vám nič nemôže a určite to dobojujte do správneho konca. Držíme vám palce veľmi. Milí kolegovia a kolegyne z Cejkova, aj my sme učiteľská rodina a stojíme za vami. Zdravím, ja som Silvia Rosivalová-Baučeková z UPŠ z Košic a chcela by som sa týmto prihovoriť kolegyniam a kolegom z školy v Cejkove. A chcela by som vám pripomenúť, že aj keď možno máte teraz takú chvíľu, že máte strach a necítite sa dobre, tak treba vždycky použiť rozum. Treba vedieť, aké sú vaše práva, poznáte vaše práva, takže nenechajte sa zastrašiť, vždycky si kľudne rozmyslite to, čo vám kto povie. A keď si nie ste istí, naštudujte si zákony, vyhľadajte pomoc a nepodpisujte niečo, o čom neviete, čo to je. Nenechajte sa do niečoho dotlačiť. Držím palce. Dobrý deň, kolegovia z Cejkova. Volám sa Mária Rotenštajnová a som učiteľka základnej školy Karloveska 61. Posielam vám srdce, aby ste vydržali. Vážení kolegovia a kolegyne, volám sa Monika Týmková, som z Trebišova a učím v Budimíre. Dopočuli sme sa o vašej situácii a chcem vám vyjadriť tiež podporu. Je neprípustné, aby sa k dospelému vyštudovanému človeku niekto z jeho radou správal nedôstojne. A musím sa priznať, že ma to naozaj veľmi prekvapilo a určite stojím za vami a určite nedajte sa, držte spolu a vydržte. Dobrý večer, moje meno je Štefan Čontoš, som učiteľom a vychovávateľom na základnej škole Družicová 4 v Košiciach. Milé kolegynky a kolegovia zo základnej škole v Cejkove, chcem najprv povedať, že nie som vymyslená, ale som skutočná postava. Zhruba v polovici 15. storočia bol do života uvedený termín samodержavie,
ktorý sa zmenil v roku 1917 veľkou oktobrovou socialistickou revolúciou. V istej forme vydržal až do roku 1989, ale žiaľ zdá sa, že niektoré praktiky samodržavia pokračujú až dodnes. Máme 21. storočie, právo na slobodu slova a slobodu názoru, zaručenú ústavou, a chcem vám povedať, toto právo si nedajte vziať. Držím vám palce, držte sa. Výborne.